Ďalšia prezentácia naša od Peti Pukalovičovej. Nepokazila som ti meno, že? A Peťa je vlastne founderkou startupu Runology a povie nám o startupe pre bežcov a teda jej lessons learned. Takže veľký potlesk. Ďakujem. Tak čaute, ďakujem za predstavenie. Ďakujem aj pre Kids, že zorganizovali takéto milé podujatie. A ja teda musím úprimne povedať, že v poslednej dobe som viacej zvyknutá pred ľuďmi stáť a robiť bežeckú rozcvičku a nie úplne rozprávať o startupe alebo teda o mojom projekte. Takže ospravedlňujem sa, ak nebudem úplne v tom dokonalá, ale ak by ste niekto chceli rozcvičku alebo stretching, tak môžeme si dať aj to potom po prednáške spoločne. Predtým, ako začnem hovoriť k téme, tak len si spravím taký check, že kto z vás je tu taký, že beha alebo behával, či už pravidelne, nepravidelne, prihláste sa mi. Super, ja si vás všetkých pamätám a keď budeme mať potom networking, tak neviem ako vy, ale ja sa o behaní strašne rada rozprávam, takže môžeme potom pokecať. Super, a ešte možno taká druhá otázka je, že kto z vás vie, že akou bežeckou technikou bežíte, keď teda bežíte. Ja sa prihlásim, lebo ja to viem. A ja to viem práve vďaka tomu, že my sme v Runology vyvinuli takú unikátnu feature, alebo teda funkcionalitu, že keď sa nahráte na video, ako bežíte, tak vám naša technológia spraví super analýzu bežeckej techniky v rôznych parametroch. A ja by som na úvod pustila také videjko o našom produkte, o čom je, lebo sa mi to nechce úplne vysvetľovať, takže to videjko vám to ukáže a potom už prídem k téme našej dnešnej. Áno, dobre, tak ešte poprosíme tú prezentáciu. Takže prejdem teda k tej téme dnešného večera a to je v podstate príbeh od toho, ako vznikne idea a ako vlastne ju uvádzame na ten náš trh. A ako to vlastne povedal aj Marek, v podstate tá cesta nikdy nie je nejaká lineárna alebo straightforward a je to v podstate tak ako aj v živote, aj pri behaní, aj v tom biznise, aj v tom startupe je to tak, že vlastne začnete nejakým nadšením, máte ideu, ale tá cesta je vlastne plná všelijakých odbočiek, zablúdite, sú tam nejaké možno aj blúdne kruhy, v ktorých krúžite. A ja vám teda budem rozprávať tento príbeh, ktorý my zažívame u nás v Runology, v ktorom v tom príbehu sú aj takéto možno aj slepé uličky, aj nejaké straty, nálezy, návraty. A v podstate asi to poznáte všetci, ktorí máte nejaký biznis alebo nejaký startup, že proste to je tá realita, ktorú zažívame. A možno na úvod by som povedala to, že v tomto celom, čo aspoň ja osobne tak zažívam, je strašne dôležité, že ak ste zakladateľ alebo ak ste v tom zakladajúcom tíme, tak je veľmi dôležité, sú dôležité také tie vlastnosti, ktoré máte ako osobnosť, pretože ich veľmi počas tej divokej jazdy a tej cesty budete potrebovať a to sú vlastne vlastnosti, ako je nejaká odolnosť voči nejakým aj negatívnym veciam, možno tí, čo teraz potrebujete nafandovať peniaze a stretávate sa s nejakým odmietnutím, tak hej, je to ako keby bežná vec a je strašne dôležité, aby ste v sebe tú odolnosť mali.
V startupovom svete flexibilita je niečo, čo je podľa mňa úplne že základom. A byť pripravený na tú zmenu, je tam potrebná odvaha a takisto vlastne vytrvalosť. Čiže keď máte ten svoj nápad, tak ísť si proste za ním. A to sú v podstate aj také vlastnosti, ktoré mňa osobne učia aj behanie a vy tí, čo beháte, tak asi to poznáte, že v podstate, keď niečo robíte konzistentne, vytrvalo, aj keď vám prší, aj keď sneží, tak tie výsledky sa proste vždy nejakým spôsobom dostavia, aj keď tá cesta za tým cieľom nie je úplne vždy taká priama, ako by sme si to želali. A trvá nejaký čas. No, tým, čo vám ten príbeh Ranovoči, ktorým vás dneska prevediem, inak vidím, že to tam už strečuje. Dobre. Tak prejdem vlastne od idea cez funding, cez development toho produktu, cez to, ako sme išli na trh a hľadali to PMF, ktoré je teda také, že presne, že všetci ho hľadáme, všetci ho chceme, nikto ho nevieme úplne presne definovať na začiatku. Ale aj to, že proste je potom potrebné niekedy rozhodnúť sa a spraviť nejakú zmenu a hľadať to zase niekde inde. No a opäť sme zase v tom kolotočí toho, že potrebujeme narealizovať peniaze znova. To je taký príbeh startupu. Náš startup fungujeme rok a pol teraz, takže nachádzame sa v takomto nejakom štádiu. Čo sa týka toho nápadu, tak to, čo je podľa mňa veľmi dôležité, je práve tá autentickosť tej idei, aby to bolo vlastne niečo, čo naozaj je niečo, čo je vaše, čo je vlastné. Tak ako možno aj Marek spomínal, že Alfred je jeho a stará sa o neho a je to jeho idea, ktorú chce rozvíjať, tak pre mňa osobne je to beh a to je napriek tomu, že moja profesia pôvodná je teda reklama, ale popri reklame som ja veľmi aktívna práve v tom bežeckom svete, v ktorom sa pohybujem, dá sa povedať, že už aj 15 rokov a vybudovala som vlastne veľa bežeckých komunít. Môj manžel je organizátorom najväčších bežeckých podujatí, takže v podstate tá autenticita byť v tom priestore tej cieľovej skupiny je veľmi dôležitá. A ten prvotný nápad spraviť aplikáciu Ranovoči u mňa vznikol počas pandémie, počas covidu, kedy v podstate som sama videla, že aj v bežeckých kluboch, aj v našom bežeckom klube dochádza k tomu, že ľudia majú taký ten kolobeh bežeckého života, že sa natknú pre behanie, začnú behať, potom začnú behať veľa, potom začnú behať strašne veľa a preháňať to, potom sa zrania, potom sú strašne smutní, pol roka nemôžu behať, sú z toho úplne frustrovaní a potom sa znova vrátia. A toto sa naozaj cyklicky opakuje. Toto je taký cyklický problém, ktorý stále je už po 10 ročia, ktoré som ja vnímala a chcela som vlastne na tento problém priniesť nejaké riešenie a to riešenie bolo vlastne v podobe aplikácie Ranovoči, ktorá v podstate nerieši len ten beh, ale rieši aj prevenciu voči zraneniam a rešpektuje vlastne toho bežca, to, ako má poskladané telo a ako vlastne on môže športovať, čo zvládne a čo nezvládne. Takže tá autentickosť je tam veľmi dôležitá. Ďalšia téma, ktorú sme museli riešiť, bolo, že či je vlastne ten trh, ktorý my chceme oslovovať, dostatočne veľký. A to bolo vlastne niečo, čo sme dostávali od investorov vždycky takú otázku, že OK, beh, ale je to dostatočne veľký trh, budú to tí ľudia dostatočne chcieť, tak samozrejme, že potrebovali sme to zinvestigovať a urobili sme veľký prieskum na slovenských bežcoch, zapojilo sa nám tam 1800 ľudí, kde sme naozaj zisťovali a snažili sme sa zvalidovať si ten nápad, že či to teda naozaj je niečo, čo len je moja nejaká predstava, alebo sa to stretáva aj s tou realitou. A prieskumy nám to vlastne potvrdili. Ďalšia ako keby vec, ktorú sme my zvažovali pri tom nápade, bolo, že či je ten nápad unikátny v porovnaní s konkurenciou. Tam vlastne aj vzniklo to, že sme sa rozhodli, že by sme skúsili spraviť technológiu na analýzu bežeckej techniky prostredníctvom teda umelej inteligencie. A
zistili sme, že vlastne nikto na svete ešte takéto riešenie neurobil a doteraz ho ešte stále nikto neurobil. Takže sme v podstate prvou a zatiaľ jedinou aplikáciou, ktorá takúto funkcionalitu má. No a potom sme samozrejme museli zistiť, že či sa táto vízia, či sa to vôbec dá urobiť. A to bol tiež taký dlhší proces, kedy sme vlastne hľadali tú technológiu, testovali sme, urobili sme prototyp, že či sa to dá, či to bude dobre fungovať. No a keď sa toto všetko udialo, tak sme si povedali, že OK, tak ideme do toho a začala som skladať tím ľudí okolo seba, aby sme to uviedli nejako do života. A musím teda povedať, že v tomto som to mala veľmi ľahké, pretože beh a šport vo všeobecnosti ľudí spája. A keď vás spája nejaká spoločná záľuba alebo spoločná vášeň, tak veľmi ľahko sa vám presvedčajú ľudia do projektu. Takže tá bežecká komunita je naozaj veľká, sú tam ľudia z rôznych oblastí, takže kohokoľvek som ja oslovila, že či by do toho išiel s nami a predstavila som mu tú víziu, tak všetci si povedali, že wow, že keď môžem robiť na niečom, čo je moja záľuba a ešte dostávať za to aj peniaze, tak je to fakt super. Takže mne sa ten tým skladal veľmi ľahko a veľmi dobre. A tým, že som vlastne vedela, že koho do toho týmu potrebujem, tak to išlo celkom fajn. Čiže máme tam v podstate ľudí, ktorí sú profesionáli na tú metodológiu, čo sa týka bežeckej techniky, bežeckých plánov, cvičení. Máme tam super fyzioterapeutický tím manželov Gašparekovcov, ktorí sú fyzioterapeuti, Peti Vlhovej. Milan ju dáva teraz dokopy, aby nastúpila v plnej sile. Čiže naozaj veľmi šikovný tím, veľmi sme sa snažili nakoncentrovať dobré know-how do tej aplikácie. No a potom prišlo vlastne to kolo, kedy sme potrebovali získať na túto ideu peniaze. My sme ešte ako keby boli v tej fáze, že sa tie peniaze už získavali neúplne ľahko, ale nebolo to až také ako napríklad teraz v poslednom období. Oslovili sme naozaj veľa fondov, veľa investorov. Dostali sme veľakrát nie. Je to taký štandardný učebnicový príklad, že ja keď som napríklad teda vstupovala do tohto startupového sveta, ktorý musím priznať, že je pre mňa španielská dedina, tak som si čítala všetky tie modré knihy o tých startupoch a všetky tie úspešné startupy a čítala som tam presne o tom, že vás vyhodia 100-krát a raz to proste potom vyjde, tak my sme teda tiež úspešne získali dôveru angel investora, čiže nebol to nejaký fond, ktorý do nás zainvestoval, ale v podstate získali sme investíciu na to, aby sme mohli ten produkt postaviť a uviesť ho na trh. Ja v podstate veľmi v rýchlosti poviem, že bolo to super. Bolo super, že niekto vám dá tú dôveru, že môžete vlastne tú svoju ideu, tú svoju víziu zhmotniť do niečoho reálneho. My sme si na to vlastne vybrali aj na spoluprácu Brekids, s ktorými sme vlastne celú tú našu aplikáciu vyvíjali. V podstate bolo to ako keby tá veľmi príjemná časť toho startupu. No a potom vlastne prišla tá ťažšia časť a to je, že vyvinuli sme vlastne produkt, mali sme nejaké vízie, mali sme super postavený biznis plán, jasnú predstavu, ako to budeme marketovať. Čiže toto je tá predstava, že takto sa to bude super celé vyvíjať, krásne to bude rať, toto sme všetko ukazovali aj tým investorom, všetko super. No tak vypustili sme ten produkt do sveta. Mysleli sme si, že teda ako vedeli sme, že má nejaké muchy, ale tak je už pripravený produkt, aby mohol ísť von. No, len teda úplne nám to nevyšlo tak, ako sme si mysleli. A v podstate tie expectations versus realita boli trošku iné, ale je to OK, akože boli sme na to pripravení, poviem to tak. Toto sú nejaké problémy, s ktorými sme zápasili, alebo s ktorými zápasíme, dá sa povedať aj doteraz. Prvá vec je nejaká usability v rámci tej appky. To sme vedeli, že proste to musíme dať von, musíme to dať ľuďom, nech to používajú a nám z toho proste výjdu nejaké poznatky, na ktorých potom budeme musieť
upravovať tú appku a celé to ako keby riešiť a toto beriem, že je v podstate nikdy nekončiaci proces. Neustáleho proste zavádzania tej zmeny, pýtania sa toho feedbacku, neustále proste to musíme upravovať. No ale to, čo nás veľmi prekvapilo, bola práve tá mentalita našich bežcov, pretože my sme tú appku založili na tom, že sme predpokladali, že keď niekto behá a pripravuje sa napríklad na polmaratón alebo maratón, tak si uvedomuje, že keď chce dosiahnuť svoje ciele, tak musí trénovať. No a tu sme vlastne pochopili, že ľudia nechcú až tak veľmi poctivo trénovať. Dokonca sme zistili, že približná, alebo najväčší trafik, keď sme robili teraz spoluprácu s Bratislava maratónom a pripravovali sme bežcov na Bratislava maratón, tak tipnite si, že kedy sme mali najväčší trafik v appke. 2 týždne pred podujatím. Takže ľudia proste chcú rýchle riešenia, chcú dosahovať super časy bez toho, aby sa nieko namáhali. Tak toto je niečo, čo nás naozaj ako prekvapilo. Aj vo feedbackoch potom od užívateľov sme vlastne zistili, že tak ťažké sú tie tréningy a nechcem toľko cvičiť, prečo mám 40 minút, stačí mi 10 a podobne. Takže veľa sme sa naučili o tom, že ako teda ľudia chcú trénovať a musíme to nejakým spôsobom ako keby vyrovnať s tým našim metodickým prístupom, že čo je ešte ako keby OK, pod čo sa podpíšeme odborne, lebo zase nemôžeme to úplne ako keby nechať len na tých bežcoch. Ďalšia vec bola vlastne distribúcia a náklady. Tam sme vlastne ten náš predpoklad bol, že tá analýza bežeckej techniky, ktorá, ako ste videli na tom videu, aj keď si appku vyskúšate, ona vyzerá úplne brutálne. Fakt, že to video, ktoré nám to vygeneruje, aj celú to, ako keby ten popis tej analýzy je úplne super urobený. A mysleli sme si, že nám vyvolá nejaký virálny efekt, že sa to bude potom šíriť, že ľudia si to budú zdieľať, že to budú chcieť. Dokonca sme na to mali aj prieskum deklarovaný, že ľudia takúto feature chcú. Ale tá realita je taká, že v podstate zo všetkých userov máme 20% ako keby podiel toho, že koľko ľudí si tú analýzu urobí a koľko si ju vlastne neurobí. Takže nie je to až také lákadlo, čím potom sa nám ako keby nenaplnilo očakávanie nejakého virálnejšieho efektu tej distribúcie. No a potom štvrtá odrážka, ktorú tam mám, my sme mali v podstate, a stále to tak máme, že pre nás ten slovenský trh bežecký je pilotný a chceli by sme viacej fungovať na trhu DACH, čiže Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko, kde je vlastne tá kúpna sila o mnoho silnejšia, aj tá mentalita ľudí oni sú viacej poctiví aj v tom tréningu, takže my sme tam appku odlaunchovali, v podstate aj sme tam ako keby získali veľa platiacich klientov, ale tým, že v podstate sme ako keby nestihli narizovať ďalšie peniaze, tak nestíhame ako keby pokrývať taký rast na tom tak markete, ako by sme vlastne potrebovali. Takže sú to také learningy, že OK, proste uvediete ten produkt na trh a zrazu proste to nejde tak, jak to chcete a musíte vlastne nejakým spôsobom sa k tomu postaviť. Ale ako som teda spomínala, Marek mi dal nádej s Alfredom na tej jeho rollercoaster, že v podstate je to OK, že sa to takto deje a nikto z nás nemá tú vešteckú gulu, ale to, čo ako keby my riešime, a my sme sa ako keby aj pripravili na tú situáciu, že čo s týmto ako keby robiť ďalej. A to, čo je ako keby taká naša mantra u nás je, že naozaj sa snažíme analyzovať dáta, pretože my vieme, že aj z pohľadu produktu, aj z pohľadu jeho úspešnosti, čím budeme viacej rozumieť dátam, čím budeme mať viacej používateľov, tým budeme mať lepší produkt. A v podstate tie dáta nám proste ukazujú, že čo s tým produktom máme robiť ďalej a na tom vlastne aj pracujeme. To znamená, že vidíme z pohľadu toho UX, tej usability, ako sa nám tam ľudia hýbu, aké sú tie customer journeys v rámci tej appky, či nám idú tam, kde potrebujeme, aby išli. Snažíme sa to vlastne celé nejako optimalizovať. Takisto vždycky ideme na to aj takým tým
tradičnejším spôsobom, že vždy, keď skončíme nejaké tréningové obdobie, robíme dotazníky s ľuďmi, robíme focus grupy, to sme sa naučili v reklame a stále to proste funguje, že sa tých ľudí pýtame, že čo sa im páčilo, čo sa im nepáčilo, snažíme sa pracovať aj s užívateľmi, ktorí neprídu do apky, že prišli do apky, dajme tomu, spravili 3-4 tréningy a potom už sa nevrátili, pýtame sa ich na to, čo máme robiť, aby sa vrátili, takže neustále ako keby na tom produkte pracujeme a to teda musím povedať, že oproti tej práci v tej reklame toto je akože brutál, to je v podstate neustále ako keby kolobeh tej zmeny a vyžaduje si to naozaj strašne veľa energie a úplne plný fokus na to, čo robíte a strašne si to vyžaduje aj veľa takého energie a pozitívneho prístupu, pretože tak, ako keby to celé ide v tých vlnách, tak aj vlastne aj tá energia toho zakladateľa, aj toho zakladajúceho tímu, akože ona to prechádza takými levelmi. A teda môj liek na to je, že si idem zabehať do lesa a potom je lepšie a tam aj napadajú nové veci. Ale v podstate to, čo je strašne dôležité, je, že stále musíme mať na pamäti, že čo je ten náš primárny cieľ a neustále ako keby aj my u nás v tíme ten cieľ riešime, že kde sme aktuálne teraz, čo sa týka toho cieľa, kde chceme byť z pohľadu 3 mesiacov, čo musíme spraviť, aby sme sa tam dostali. Potom si to zase spätne vyhodnotíme, že či to fungovalo a keď to nefungovalo, tak to proste zmeníme. A takisto vlastne celá situácia toho, že tie naše očakávania boli nenaplnené, nás donútila k tomu, aby sme aj my prehodnotili tú B2C cestu, ktorú sme sa najskôr vydali a naozaj sme si mysleli, že v nej budeme úspešní, pretože my všetci, ktorí sme v tom tíme, tak máme skúsenosť s consumer biznisom. Ja z reklamy, v podstate my sme robili kampane hlavne pre B2C, takže v tomto ako keby sme sa cítili byť veľmi silní a teraz sme zistili, že to až tak veľmi nefunguje, takže aj nás to vlastne donútilo prefokusovať sa a vlastne našli sme nový ako keby revenue stream na B2B2C a dokonca vlastne, a to je orientovať sa na predaj apky organizátorom bežeckých podujatí a byť ako keby súčasťou ich ekosystému. A je to niečo, čo vlastne teraz rozbiehame a už máme nejaké prvé lastovičky, prvé veľké bežecké zahraničné podujatia, ktoré chcú s nami spolupracovať, dokonca sa nám aj sami proaktívne ozvali. Takže je to ako keby nejaký nový smer, ktorý ideme teraz rozvíjať v rámci aplikácie. A snažíme sa vlastne teraz získať na to opäť nejaký ďalší funding, aby sme to mohli urobiť rýchlejšie. A na záver by som asi povedala toľko, že taký v podstate sedliacky rozum, že treba robiť to, čo funguje a keď to nefunguje, tak to netreba robiť a treba stále ako keby hľadať nové cesty, pretože ak máte tú víziu, ak veríte tomu svojmu produktu, tak naozaj proste tá cesta k tomu úspechu nikdy nejde úplne priamo. Ja teraz vlastne alebo my teraz aj tiež v Ranology proste sme našli tú novú cestu, kadiaľ ísť a veríme tej ceste a verím tomu, že keď sa tu možno stretneme o rok, tak vám zase to ďalšie pokračovanie toho príbehu rozpoviem. A to je všetko. Bola som stručnejšia.